Dobrý večer. Vítám vás opět u vysílání s Dagmar Rakovickou-Čanonigovou. Moje jméno je Lucie Krejčí a jsem terapeutka metody řízené a kontrolované vnitřní očisty a zabývám se vlastně alternativní medicínou a velmi často s klienty řeším i problematiku potravin a k tomu se vztahují i potravinové intolerance. A protože jsme vám tady už před 14 dny povídali s Dagmar o potravinových intolerancích, věřím, že ty informace pro vás byly zajímavé, tak jsme se domluvili, že tentokrát se zaměříme na potravinové intolerance a přípravu na Vánoce. Protože co je nejhorší, když klientce teď v tomto období sdělím, že její dítko nebo ona má intoleranci třeba na pšenici nebo na mléko a ona se chytá za hlavu a říká, no ale co budeme celé Vánoce jíst? Takže dnes jsme se rozhodli zaměřit se na toto téma. Dagmar Rakovická-Čanigová je výživová poradkyně a maminka, která se zabývá hlavně potravinovými intolerancemi, dělá vlastně poradkyni pro společnost CEPA, která dělá testy potravinové intolerance. No a na jejich stránkách můžete najít spoustu informací a spoustu tipů právě, co dělat při potravinových intolerancích. Takže doufám, že se vám dnešní vysílání bude líbit. Ďakujem, Lucka, za uvedenie a myslím si, že táto téma potravinových intolerancií bude veľmi prínosná, hlavne teraz v období Vianoc, keďže mnohí už začali piecť, niektorí sa na to chystajú. Ja som začala v sobotu piecť konečne, takže postupne som si to rozložila, keďže mám malé dieťa a viem, že toho priestoru počas týždňa veľmi veľa nie je, skôr ako cez víkend, keď mám priestor, aby mi aj manžel pomohol trošku postrážiť to dieťa, takže u mňa takto začala teda tá pečúca sezóna. Super. Já jenom tady kontroluju ještě, jestli jsme živě, jsme online, a vypadá to, že jsme. Takže myslím, že to jde živě. Dagmar, ty jsi dobrá, já jsem ještě nezačala s pečením. Trošku čekám na to, co mi vyjde vlastně u manžela za testy, takže uvidíme podle toho, jak budeme péct taky my. Ale začněme to téma nejprve tím adventem, tou přípravou. Asi to nejčastější, co bude klienty zajímat, nebo klientky zajímat, tak bude cukroví, vánočky a takovéto věci. Takže z pohledu těch intolerancí, protože nejčastější intolerance, co jsem se tak dívala do tvé knihy, jsou na kravské mléko, na vajíčka a co vidím já třeba u klientů velmi často, tak je zase pšenice. Dá se vůbec něco upéct nebo udělat nějaké cukroví, které by neobsahovalo tyto 3 suroviny? Ja ťa, Lucka, ešte doplním, ak môžem. Ešte by som tam pridala droždie, lebo to je tiež veľmi problematické a v niektorých testoch je to ako pivovarské kvasnice alebo pivní kvasnice a pekárenské droždy. Takže áno, dá sa všeličo pripraviť, ale samozrejme ja by som to tak povedala, že treba sa nastaviť na to, že to pečenie bude kompletne iné, pretože iné je niečo upiecť, keď máme k dispozícii napríklad, že ideme iba bez lepku, ale môžeme vajíčko, ktoré tiež v podstate slúži ako také spojivo, že nám to drží pokope. Ale iná vec je, keď v podstate máme tam vlastne nejakú bezlepkovú múku, máme tam vlastne niečo, potrebujeme nahradiť aj to vajíčko. Potrebujeme samozrejme nájsť aj vhodnú alternatívu za nejaké mliečne výrobky, nejaké teda v podstate klasické maslo v tomto prípade nepripadá do úvahy, takže je ideálne buď siahnuť po nejakom kokosovom oleji, alebo niekto používa napríklad také rastlinné alternatívy masla, volajú sa, že od značky Alsan. A tieto v podstate, napríklad ja som teraz spiekla medovničky, tak to som ja použila. Ale samozrejme, že je to veľmi individuálne, záleží od toho, že čo vlastne chcete piesť. Pretože
Pri medovníčkoch ja som skúšala rôzne ako varianty, čo by napríklad mohlo ísť pri tých medovníčkoch, ale ukotvila som sa vlastne pri tom, že ideálne je kombinovať viaceré bezlepkové múky. Ale samozrejme, že iné to je, keď napríklad niekto toleruje lepok, ale napríklad netoleruje klasickú pšenicu. V takom prípade je napríklad vhodnou alternatívou vyskúšať, u nás na Slovensku na Mijovských Kopaniciach sa pestuje taká špeciálna odroda starej pšenice, ktorá sa volá dvojzrnka. A tá dvojzrnka vlastne je unikátna práve v tom, že oproti tej klasickej pšenici siatej ona neprešla vlastne genetickou modifikáciou a dokonca má aj v podstate ekologický, teda ten ekolabel, že vlastne, že to je z ekologického poľnohospodárstva, teda je v biokvalite a hlavne teda nie je striekaná tými pesticídmi, pretože tie pesticídy sú práve tiež to problematické, čo tú črevnú sliznicu často zaťažuje a pesticídy sú aj plné ťažkých kovov. Takže z tohto dôvodu, pokiaľ je možnosť nahradiť to nejakou inou múkou alternatívnou, tak aj táto dvojzrnka môže byť riešením. Ja som napríklad teraz tie dvojzrnky robila medovníčky a úplne úžasne vyšli napriek tomu, že som tam nedávala vajíčko. Ale tu by som chcela povedať, že každý to môže poňať inak. Niekto napríklad ako náhradu vajíčka používa jablčné pyré. Niekto používa napríklad psyllium, skoro indický, teda 100% vlákninu, ktorá sa musí aktivovať vodou a vznikne taký v podstate gel, ktorý nahrádza teda to vajíčko. Niekto môže používať niečo iné, napríklad roztlačený banán, takže ono tie možnosti sú rôzne. Ale samozrejme... Lněné semínko, promiň. Ještě drcině lněné semínko, že jako může být náhradou. Áno. Alebo prípadne v podstate niekto používa, ja som to občas aj v obchodoch videla a to bola pomleté chia semienko, to je niečo podobné v podstate ako lanové semienko, ale má to podľa mňa takú menej, jak by som to povedala, to lanové semienko má takú výraznú chuť a to chia má takú neutrálnu. Oba sú v podstate samozrejme dobrým zdrojom omega-3 masných kyselín a zdravých, v tomto prípade aj zdravé omega-6 kyseliny, aj omega-9, ale je veľmi dôležité povedať, že toto sú tiež ako alternatívy, len málo kedy sa to pomleté chia semienko vo forme múky vyskytuje v tých obchodoch. Že väčšinou to treba vyslovene vygoogliť, objednať. A prípadne, ak má niekto mlynček, tak môže to vyskúšať, si to pomlieť. Takže sú aj takéto alternatívy. Když se bavíme o těch moukách, mě zaujal jednak tvůj e-book o moukách a o tom jsme si tady už povídali minule, takže kdo si chcete podívat, mrkněte třeba i na záznam z minulého povídání. Najdete ho jednak tady na této facebookové stránce Poradna Lucie, anebo na mém YouTube kanále. Já vám to potom dám do odkazu ještě odkazy tady na tyhle ty informace. A pokud jdeme o těch moukách, tak my jsme spolu tady před chvilkou nakousli jednu věc a to jsou vlastně směsi. Protože plno lidí, když má problém s lepkem nebo má problém třeba s tou pšenicí, tak hledá ty nejrychlejší alternativy, jak vařit nebo jak péct. Takže může použít třeba některé směsi. Vím, že existuje nějaká směs šár, v Bile nebo v Albertu se prodávají směsi, které jsou třeba i samokypřící. Já jsem našla tady u nás ve Zdravé výživě třeba tu bezlepkovou mouku Nominalu. A jak se na tyto směsi díváš ty? Ja by som bola veľmi rada, kebyže existujú zmesy, ktoré by boli aj pre mojich klientov úplne že vhodné, ale ako si zmienila niektoré značky, tak keďže už mám napozerané tie reporty, ja viem, čo veľmi často vychádza, a sama na sebe to mám odskúšané, že kukurica je veľmi problematická, pretože vlastne kukurica tým pádom, že prešla genetickou modifikáciou, tak toto začalo byť pre naše telo veľmi problematické.
No a kukurica mimochodom aj často vychádza vlastne v tých reportoch a väčšina tých klasických bezlepkových zmesí obsahuje práve kukuričný škrob. Kukuričný škrob je ako super napríklad v tom, že keď človek by chcel napríklad vytvoriť nejaký puding, tak ako fakt väčšina aj tých pudingov, čo sú ako bez lepku, tak tie obsahujú práve ten kukuričný škrob. Čo je ale veľmi veľká nevýhoda, že práve keď tá kukurica vyjde, tak bolo by ideálne v tomto prípade nejakým spôsobom vyhnúť sa práve tej kukurici a v tomto prípade tie zmesy nie sú úplne vhodné. Čo som ale ja napríklad naďabila u nás na Slovensku je tzv. Značka Žitnoostrovská pekáreň. Majú, myslím si, že stránku, že Žitnoostrovská bezlepková a tam vlastne oni predávajú aj nejaké zmesy na pečenie, na sladké pečenie, prípadne na chlebík, dokonca predávajú aj chlebíky. Ja to veľmi často aj mojim klientom odporúčam, tak práve tieto chlebíky sú konec koncov bez lepku, bez kukurice, niekedy teda väčšina je aj bez ryže a v tých zmesiach tak práve väčšina tých zmesí, nemôžem povedať, že úplne všetky, lebo nie som si tým istá, ja som si iba tuším, že 1 alebo 2 zmesí kupovala takýchto múk na pečenie a robila som z nich osie hniezda a bolo to fakt ako chutné, tak môžem povedať, že tieto zmesy napríklad neobsahujú práve tú kukuričnú múku a ten kukuričný škrob, ktorý býva veľmi problematický. Takže riešením je asi také, že pozerať etikety. Ja viem, že to býva veľmi náročné, zdĺhavé, občas, obzvlášť keď máte malé deti, ktoré nevydržia, ktoré vám začnú lietať po obchode, pretože ja sama som mama, tak viem veľmi dobre, že čo to obnáša nakupovať v podstate takto s malým dieťaťom. Alebo možno, že ísť na tú istotu, že keď máte príležitosť sadnúť za ten počítač, keď dieťa spí, alebo proste vygoogliť si nejakú tú múku spomínanú a nájsť na internete zloženie, to vám podľa mňa určite uľahčí čas a pôjdete už potom na istotu, napríklad viete, že aha, dobre, toto sa predáva v týchto biopotravinách, tak rovno si to proste pôjdem kúpiť aj s tým dieťaťom a nebudem v podstate tam lúštiť, že čo to vlastne obsahuje. Takže sú aj takéto alternatívy. Přesně tak. A já jenom k tomu ještě doplním. Právě tady u té mouky jsem našla dvě takzvaná Ečka, neboli dvě potravinová aditiva, tak. Ano. A jedno je E450 a jedno je E500. To E500 to není takový problém, protože to je vlastně uhličitan sodný, ale ten druhý, to je difosforečnan. A difosforečnan už může být problematický. Jo? Takže opravdu, jak říkáš, není dobré úplně si spoléhat na všechny ty směsi, nebo je potřeba číst prostě etikety. V tom případě, když bychom teda se vrátili k tomu cukroví, chtěla bych udělat třeba linecké cukroví nebo něco podobného. Jakou mouku bys tam třeba ty doporučovala? Toto je výborná otázka, lebo ja som skúšala linecké a myslím si, že som to skúšala 3-krát a iba raz mi to cesta vyšla. Neviem, či som si zapísala recept, ale stále je to niečo, čo neviem úplne vychytať, priznám sa otvorene. Ale minule som vlastne sa rozprávala s jednou mojou kamarátkou a ona tam doniesla, myslím, že to bolo lepkové pečivo, teda také linecké. A hovorila mi, že ona si to proste potrebovala nakúpiť, pretože ona sama, keď robí ako vyslovene, ona pracuje s klasickou múkou, že sa jej to drolí. Takže vlastne chcem tým povedať, že keď sa to drolí pri tom lepkovom pečení, tak o to náročnejšie to je potom vlastne pri tom bezlepkovom, pretože vlastne lepok z angličtiny je glue, ako lepidlo. Ja tam stále sa to snažím takto vysvetliť a vlastne tým pádom, že tam není ten lepok, tak my tam potrebujeme dať niečo, čo nám to tam akože udrží. A ja rada kombinujem... Prosím? Slepí dohromady. Áno, presne tak. Ja rada kombinujem rôzne také múky, ako je napríklad pšenová múka, ale pšenová múka nie je úplne ideálna na všetko, pretože ona je pomerne taká tvrdá, ak by som to povedala, nie že tvrdá, ale výrazná, lebo ja som si donedávna chodievala kupovať do jedného bezobalového obchodu, kde som si to navážila a pomlela som si to a potom samozrejme ona bola kšupavá, to je ono, taká chrumkavá.
Takže to úplne nie je žiaduce u toho linického pečiva, lebo to musí byť také jemnunké. Takže tam by som volila možno také nejaké v podstate múky, ktoré sú takej neutrálnejšie chuti. Určite by som dala ako pojivo takú tú tapiokovú múku. Vyskúšala by som možno aj rýžovú múku, ale samozrejme tam záleží od tolerancie. A ono sa to takto ľahko hovorí, že čo by to človek vlastne vyskúšal, ale potom samozrejme niekedy môže nastať to, že to človek vyskúša a zrazu sa mu to drolí a ja viem presne, že tá frustrácia z toho, že keď si poviete a s takým entuziasmom do toho idete, že idem do toho a teraz sa to nepodarí a najradšej by ste to celé šľahli do koša, takže áno, ja to poznám a každý rok to aj zažívam, keď idem niečo nové pripraviť. Ono napríklad mne osobne sa veľmi osvedčila, ale neviem, že či to každý toleruje, lebo niekto nemôže mandle, nemôže oriešky ako. A mne sa veľmi osvedčila, odkedy som začala ja tolerovať viacej potravín, ja som tiež mandle dlho nemohla, tak mandlová múka je za mňa úplná topka, pretože ona má jednak veľmi príjemnú chuť, takú orieškovú, je tam taký dobrý podmas, ale hlavne, čo ona dokáže, je, že udržať vlastne ako keby konzistenčne to cesto tak dokopiem a robí to cesto také príjemne vláčne. Takže mandlovú múku by som ako vyskúšala. Ono je veľmi veľa alternatív, ale čo by som asi tak určite odporúčila, je, a to viem, že to je veľmi náročné, ja sama mám s tým problém, ale vyslovene, že nebrať to tak, že chyba je vo vás, keď sa vám niečo proste nepodarí, pretože niečo skúšate prvýkrát v živote a cvik robí majstra. Takže súcit k sebe a proste nepodarilo sa to teraz, OK, nádych, výdych, ak fajčíte, choďte si zapáliť, ja síce nefajčím, ale jednoducho je fakt ideálne proste vyventilovať si to a nebrať si to tak, že chyba je vo vás. Takže asi toľko. Já jenom doplním pro ty, kteří nerozumí úplně všechno slovensky, tak pšenová mouka je jáhlová mouka, je to tak? No, ďakujem. Ještě jsem chtěla k tomu přidat, pokud někdo nemáte problém třeba se špaldou, tak já jsem zkoušela vlastně v loni i předloni péct cukroví, protože máme v rodině taky intoleranci na pšenici. A pokud tolerujete třeba tu špaldu, tak cukroví ze špaldové mouky se úplně v pohodě dá udělat a třeba vánočka byla výborná. Super, perfektné. Jo. Dobře, takže to bychom měli k té mouce. Teď, když bych chtěla to cukroví něčím naplnit, většinou to plníme krémy a tam se dostáváme k mléku a k máslu. Jak je to vlastně s máslem, když máme intoleranci na kravské mléko? Jak je to s máslem? Můžeme ho nebo nemůžeme? Je to přeci jenom z větší části tuk, takže někdo tvrdí, že ano, ale jak to vidíš ty? No, ja túto otázku dostávam veľmi často a veľmi veľa ľudí sa ma potom pýta, môžem bezlaktózové maslo? Ja by som tak povedala, že bezlaktózové maslo, pokiaľ netolerujete bielkovinu kravského mlieka, nie je alternatíva, pretože jednak bezlaktózové maslo v podstate ono obsahuje stále aj laktózu, len je tam pridaný enzym laktáza, preto aby ste to maslo lepšie strávili. To je taká zaujímavá vec. Málo kto si to všimne, keď si vlastne ide kúpať bezlaktózový výrobok, že toto tam vlastne je, ale čo je dôležité povedať, že tá bielkovina, napríklad ten kazeín, má 80% zastúpenie práve v tom mliečnom výrobku. Takže v takomto prípade by som išla do nejakej vegánskej alternatívy. A k tomuto mi vystáva ešte ďalšia otázka, ktorú dostávam, že či je ghee maslo ako v poriadku v tomto prípade. Ja osobne nie som zastanca ghee masla, hoď samozrejme, čo to je vlastne ghee maslo? Ghee maslo je ako keby prepustené maslo, ktoré prešlo vlastne ohrevom a je zbavené v podstate laktózy a aj toho kazeínu, tej mliečnej bielkoviny. Ale samozrejme, takto poviem, že to je, ako by som to povedala, prepustený krávsky tuk, ale v tomto prípade jak by som to povedala, naša pečeň, jatra, veľmi tento tuk dokáže zaťažiť a to neprimeraným spôsobom. Ja som napríklad dlhý čas, ja to skúsim asi tak vysvetliť, že
Aj keď napríklad ja som nemohla laktózu a kazeín, ja som našla jednu takú indickú, myslím, že to bola indická reštaurácia a nechcelo sa mi totiž to variť a v pondelky a v stredy mi dovážali vlastne jedlo. Oni boli výborná kuchyňa, ale Indovia veľmi často používajú ako mlieko. Oni vyslovene nepoužívajú vajíčka, ale používajú ako mlieko. A to som si všimla, že také ich kofty, ktoré to sú také, ak by som to povedala, také karbanátky rastlinné, oni to smažili na tom ghee masle. A ja som počase tej konzumácie vlastne začala pozorovať, že mne sa urobil taký mini exémik. A som to nechápala, že vlastne z čoho to môže byť, keď vlastne ako nejem ja nič také problematické. A vtedy mi to vlastne došlo, že oni to robia na tom prepustenom tuku. Takže v niektorých prípadoch sa to ghee maslo neodporúča. Mám klientov, ktorí napríklad mi povedali, že ghee maslo úplne v pohode znesú a mala som napríklad aj klientov, konkrétne maminku a jej dcerku a tá jej dcerka vlastne bola testovaná a ona mi povedala, že tá jej dcerka napríklad to ghee maslo vôbec neznesie. Takže je fakt veľmi individuálne, že či to ghee maslo, nakoľko je teda to ghee maslo problematické. Ja osobne mám takú skúsenosť, že ja by som ho neodporúčala a išla by som napríklad do takej rastlinnej alternatívy, ako je vegánske maslo Alsan, alebo v prípade samozrejme, že to chceme ako v rámci teda pečenia, tak možno, že nejaký kokosový olej, ale čo sa týka tých krémov, tie krémy sú také trošku problematickejšie a ja z tohto dôvodu radšej idem do takých nejakých menej, jak by som to povedala, menej náročných koláčikov. Ono sú napríklad ako šlahačky rôzne rastlinné, napríklad od značky, myslím si, že to je Rama. Našla som taký, že to bola taká šlahačka, ktorá v podstate obsahovala nejaký repkový olej. Ako dosť veľa tých aditív tam bolo, všelijakých. Ono v podstate, áno, ten výsledný efekt to splní, že to vlastne môže byť úplne nádherný, krásny krém, ale čo sa týka toho zloženia, tak to nemusí byť úplne zase tak v poriadku pre organizmus. Určite. Takže tam by som si to určite tak rozmyslela, a že či ísť do toho, alebo proste neísť, lebo samozrejme, že keď je to raz ročne, tak človek si povie, že áno, je to iba raz ročne, tak to by som nehrotila, ale určite by som to nedávala na nejakej bežnej pravidelnej báze, áno. Přesně tak. K tomu jsem se právě chtěla taky dostat. Tím pádem vlastně bychom měli to cukroví pojmout trošku asi jiným způsobem, než se to klasicky dřív dělávalo, nebo jak jsme byli zvyklí jako malí, že jo. A možná je na čase prostě i to cukroví jako kdyby nahradit trošku jiným konceptem, jít jinou cestou, více nahrazovat i třeba ten cukr, dávat tam víc třeba datlovou pastu, rozinky, něco, co to osladí a využívat ty zdravější varianty, než prostě bazírovat na těch klasických receptech, jenom s různými náhražkami, je to tak? Ja súznem a úplne súhlasím s tým, že čo hovoríš, pretože čo sa týka toho klasického cukru, tak ono to teraz nemusí byť až také problematické, ako sa môže zdať, ale napríklad ono sa to väčšinou odrazí po 10, 20, možno že 30 rokoch, keď zrazu nastane diabetes mellitus druhého typu a človek si povie, že však ale ja neviem, z čoho to bolo. A veľmi veľa ľudí aj hovorí, že ja to častokrát vidím aj v mojej rodine, nie akože priamo v mojej rodine, ale u mojich súrodencov, že napríklad pijú Coca-Colu Zero, a v domnenke, že je to zdravšie ako tá, alebo teda Coca-Cola Light, alebo tak proste, a že to je zdravšia alternatíva, ale tam si človek neuvedomuje to, že vlastne ten aspartam, ktorý tam v podstate je, tak to je vyslovene, to je látka, ktorá napríklad môže zhoršovať aj poruchy autistického spektra, ADHD, čiže nie je vždy alternatívou ísť do takých tých náhrad. Áno. A určite, keď už teda by človek chcel piecť bez lepku, bez mlieka, bez vajíčka, bez cukru,
Dá sa to, ale samozrejme, ty si spomenula tú ďatlovú pastu. Ja som si napríklad teraz tento týždeň objednala ďatlový prášok ako miesto klasického cukru, keďže ďatle v podstate sú veľmi, veľmi fajn potravinou, pretože oni vlastne pomáhajú nadobličkám, keď tie nadobličky vlastne z tej drene uvoľňujú adrenalín, aby neboli také vyčerpané, tak vyslovene tú životodárnu glukózu, aby proste mohli správne distribuovať do toho tela. Tak tá ďatlový prášok môže byť v poriadku. Môže byť v poriadku aj kokosový cukor napríklad. Sú rôzne alternatívy. Ja napríklad nesladím ničím iným, iba medom. U nás naozaj sa spotrebuje asi v priebehu jedného týždňa 1,5 litra medu. My proste všetko medujeme. Môj manžel meduje svoje čaje. Synovi dávame med ako do čaju. Ja si dávam ráno citronádu s medom, takže my sme takí veľmi veľkí konzumenti medu. Takže... Dobře. A když se posuneme ještě zase kousek dál k těm jídlům, prošli jsme si cukroví, potom velmi tradičním pokrmem, aspoň teda u nás, je vánočka. Nevím, jak vy to máte, ale určitě něco podobného bude taky. A jakou máš zkušenost zase s těmi kynutými těsty? Tady vidím jako problém kromě té mouky a vlastně máslo, mléko, že jo, je tam, ale i kvasnice, takže droždí. Tak když to tak vezmeme, v podstatě celá vánočka je víceméně problematická. Áno, možno, že, a to už som taká ironická, že možno, že iba tie hrozienka nemusia byť problematické. Si môže človek dať hrozienka iba, ale nie. No, tak to poviem. Tá vianočka sama o sebe, ja si pamätám, že ja som skúšala robiť nie z kvasníc, ale ja som použila kvások. Lebo samozrejme je rozdiel medzi kvasnicami a je rozdiel medzi kváskom, ktorý pozostáva z vody a múky, kde v podstate je fermentačný proces úplne inakší na báze kyseliny mliečnej, kdežto tie kvasnice sú skôr také alkoholové kvásenie. A skúšala som teda robiť bezlepkovú vianočku. Dopadlo to dosť zle. Určite by som sa o ten recept nepodelila. A bolo to tvrdé pečivo, tak to poviem, že sú jednoducho koláčiky, ktoré sú naozaj nenahraditeľné a to je napríklad aj tá vianočka, keď sa v podstate, ono to vidno už len keď ju nakrájaš, tam vidíš takúto peknú štruktúru vlastne to, že jak tam vlastne tie kvasnice tak nabopnali, je to tam celé také vláčne. Ja osobne som to neskúšala, teda raz som to vyskúšala a potom som to vzdala, lebo som pochopila, že asi proste niektoré jedlá nepôjdu úplne 100% urobiť. Takže mám tak, teda moji klienti majú taký názor a väčšinou oni sa mi až po Vianociach na konzultáciu prihlásia, že povedia tak, že viete, pani Čanigová, ja som proste chcel prísť aj skôr, ale povedal som si, že ešte tieto Vianoce si vychutnám a potom začnem tú eliminačnú dietu. Takže sú aj takéto prípady, kedy v podstate niekto k tomu takto pristúpi. Či nechcem povedať, že toto je riešenie. Nie je to riešenie, ale je to postoj toho daného člověka k tomu. Určitě, zvlášť pokud toho člověka ta intolerance netrápí tak moc, pokud nemá ekzem, jak třeba říkáš ty, po celém těle, nebo velmi výrazně svědivý, nebo pokud hodně netrpí alergiemi, ale je tam třeba nějaký jiný projev té intolerance, jako může být nějaká únava, třeba trošku diskomfort ve střevech nebo v tom trávení, tak v tom případě chápu, že jsou schopni tohle vlastně přejít a vydržet přes ty Vánoce a pustí se do diety až potom s začátkem ledna. A já bych se teď podívala ještě na další potraviny nebo na další jídla, která máme na ty Vánoce. A co třeba takové obalování kapra? No, to je veľmi zaujímavá otázka. A môžem na to odpovedať, lebo dneska my sme mali lístky, teda rezne, a mali sme v podstate ich obalované. Ja som
už dávnejšie došla na taký jeden hack, na takú jednu vychytávku moju, ktorú vlastne moja eliminačná dieta ma k tomu tak dostala. Samotná ryba sa dá v podstate pripraviť úplne jednoducho a platí to aj na mäso, na obalovanie mäsa, platí to aj na obalovanie eventuálne nejakého vegánskeho syra, ak by niekto chcel, alebo aj ryby obecne. Dokonca som aj na Instagrame na to zverejňovala taký postup a dneska som aj podľa neho piekla. Ide o to, že keď chceme vlastne, aby nám to držalo, potrebujeme mať niečo škrobové. Ja väčšinou robím tak, že napríklad kebyže si zoberieme tú podkovu toho kapra, tak tú podkovu by som obalila najskôr v tapiokovom škrobe, potom by som dala nejaké rastlinné mlieko alebo klasickú vodu, v prípade, že človek nemá nejaké mlieko ako také vhodné, lebo kokosové by som veľmi nedávala, skôr by som išla do nejakého neutrálneho, asi rýžového. Tak vymyslíme, že teda z toho tapiokového škrobu do toho rýžového mlieka a potom dať do pšenovej múky. Ideálne, keď je tak nahrubšie namletá, aby to bolo vo forme ako keby takej strúhanky. Keď je najjemnejšie, nevadí, aj tak to urobí svoju prácu. A to v podstate akože vyslovene obaliť a následne dať piecť. Ja už nesmažím, lebo som pochopila, že dlho sa mi vetra kuchyňa a celý byt vlastne. Takže ja väčšinou používam tak, že mám takú rúru, kde je drôtený rošt a airfry funkcia a tam vlastne to položím na to a v podstate v priebehu 15 minút, keď to dám na 220 stupňov piecť a použijem teda tú drôtený rošt, aby vlastne to teplo išlo vlastne aj z vrchu, aj zo spodu a krásne sa tam to teplo, tá cirkulácia prešla, tak za 15 minút mám upečené to mäsko, alebo teda v prípade tej ryby by som možno, že zvolila aj kratší čas, možno, že nejakých 13 minút alebo tak. Takže sú takéto možnosti. Tady ještě znám, že existuje náhražka, dělá to myslím firma Damodara, která se zabývá luštěninovými potravinami a oni dělají takzvanou hrašku. Že to je vlastně z luštěnin ještě dělaná taková strouhanka, takže to je taky typ, co se dá použít vlastně na takovéhle karbenátky nebo řízky nebo něco podobného. Nevím, jestli s tím máš třeba zkušenost. A pak ještě vím, že existuje kukuřičná strouhanka. Tu jsem teda občas použila a musím říct, že se s ní pracuje velmi dobře. Akorát se nesmí nechat příliš namočit, protože ona hodně rychle rozmokne. Ja som s hráškou mala skúsenosť predtým, než som sa dala testovať v roku 2016, lebo ja som mala celkom taký škaredý exém na vnútorných stranách lakťov. A hrášku som objavila v Incheve, u nás v Bratislave, bol tam nejaký veľtrh a boli tam zdravé potraviny a sa mi to celkom páčilo, keďže ja som vždycky tak rada skúšala alternatívne potraviny. A mne sa s tým veľmi dobre pracovalo, dokonca viem, že ona bola sladká hráška napríklad na palacinky, potom bola na obalovanie a potom bola, tuším, na nejaké slané koláčiky. Viem, že aspoň 3 druhy som už vtedy evidovala, ale to bol približne asi rok 2015-2014, čiže hráška je na trhu veľmi dlho. Len potom mne vyšiel hrášok, takže ten som dlho nejedla, ale teraz už v podstate hrášok mi nič nerobí, takže toto ja ďakujem, inak aj pre mňa veľmi dobrý tip, ako sa zase opätovne vrátiť tej hráške, lebo ja som s tým bola spokojná veľmi. Určite, myslím, že je to veľmi, veľmi dobrá vec. A určite, alebo aj z hľadiska proteínov, keď v podstate napríklad niekto je vegán, tak potrebuje mať vlastne dostatok tých proteínov a tých esenciálnych aminokyselín, takže pokiaľ má možnosť si tú hrášku v podstate kúpiť a toleruje ten hrášok, tak určite by som išla do toho. A ještě mám jeden dotaz. Ten se teda netýká úplně intolerancí, spíš řekněme toho zdravého stravování. Ty Vánoce, Mikuláš a všechny tyhle ty svátky jsou hodně spojené se sladkostmi, s nějakým mlsáním a dost často si maminky stěžují, že oni těm dětem to sladké nedávají, ale ty babičky. A že vlastně není lehké zabránit těm babičkám. A jaké sladkosti bys třeba těm dětem navrhla ty, nebo co vidíš jako takovou rozumnou alternativu? No, ono samozrejme záleží od toho, že koľko má to dieťa rokov, lebo prirodzene, že
čím je menšie to dieťatko, napríklad možno nejaké miminko do 1 roku, tam by som možno skúsila zvoliť napríklad nejaké také tie ovocné kapsičky, ktoré sú prirodzene bez cukru. A u nás to veľmi, veľmi fičalo. A v prípade takých tých starších detí, ja som to napríklad volila tento rok tak, lebo som v biopotravinách videla vegánsky kalendár a mňa to veľmi oslovilo. Sice nebol najlacnejší ten vegánsky kalendár, ale v podstate bolo tam ako keby taká mliečna čokoláda, len to bolo z kokosového mlieka. A to v podstate sme môjmu synovi dali. A ja som bola veľmi milo prekvapená, lebo sme mu vysvetlili, že má tam teda 24 okienok a že aby mu to vydržalo, tak by bolo ideálne, kebyže za jeden deň zje iba jednu čokoládku. A myslím si, že dneska si ešte vôbec ani nepýtal, že proste on to jednoducho tak poctivo akože berie, že fakt, že jednu denne. Takže sú samozrejme aj detičky, ktoré s tým cukrom to majú také, že sú také závislejšie na tom cukre. Ale v prípade určite tých babičiek, ja väčšinou tak hovorím a mám to aj tak odkomunikované vlastne v našej rodine, že pokiaľ niečo chcú kúpiť, tak buď poviem, že nejakú kapsičku teda, ktorá neobsahuje pridaný cukor a neobsahuje nejaké obilniny s lepkom, ale proste iba čisto ovocie. Alebo v prípade proste, že nechce sa im toto, tak hovorím, môj syn je čistý autičkár, tak proste nejakú malé kovové autíčko a bude vybavené. Takže my to máme takto nastavené, ale samozrejme každý to môže mať inak, ale dôležitá je tam tá komunikácia. Veľmi rozumiem tomu, že nie vždycky sa to dá odkomunikovať a častokrát sa môže stať aj to, že nejaká dohoda tam už je, ale proste tá babička si presadí svoje, ale napríklad kúpi nejakú mliečnú mosku tomu dieťaťu, ktoré napríklad preukázateľne mu to mlieko škodí. Ako ja väčšinou odporúčam mojim klientom vtedy, že keď už napríklad vedia, že to mliečko škodí a majú napríklad aj ten výsledný report potravinových intolerancií, nech to pekne farebne vytlačia a nech to proste babičke donesú, nech vidí, že aha, toto je červené, toto krávské mlieko a proste nech si to babička dá na chladničku a nech vidí, že toto proste je obmedzujúce, jednoducho, teda, tak by som to povedala, že toto je výstražné, že takto by sa to stravovať nemalo to dieťa a že by to mohla vlastne ublížiť tomu dieťatku a že proste ona nechce predsa, aby to dieťa sa cítilo horšie. Ja by som sa možno, že snažila to vyslovene takýmto štýlom komunikovať, že to nie je proste test, ktorý ukazuje nejaké blbosti, ale jednoducho ísť tou cestou takého edukovania, že vysvetľovania. Proste všetko je o komunikácii. Je to tak. Dobře. Můžu se tě ještě zeptat, vlastně když ty jsi přišla na to, že máš intolerance, když jsem si četla ten tvůj příběh, byl velmi, velmi zajímavý a velmi dramatický. A už si věděla, jaké máš intolerance, co můžeš jíst, co nemůžeš jíst. Jak jsi zvládla vlastně ty první Vánoce a co bys klientům poradila, aby ty Vánoce pro ně byly takové, ne ve stresu, tohle nesmím, tam to nesmím, to musím nějakým způsobem omezit, a aby to dokázali pojmout tak nějak s lehkostí, s radostí, aby si to užili i něco dobrého, aby si dopřáli, ale na druhou stranu, aby to pro ně bylo zdravé. Ono je to, pre mňa to bolo veľmi náročné zo začiatku, vytvoriť niečo, čo by bolo aj chutné a jedlé, ale mne v tom veľmi pomohlo to, že ja som sa nahnevala na moju rodinu, lebo oni mi začali prejavovať veľmi veľa lútosti, že bože, ty si také chúďatko, ty nemôžeš toto a hento. A mne to veľmi nahnevalo, lebo ja si nepripadám ako chúďatko iba preto, že proste nemôžem jesť mliečne výrobky alebo tak. Takže ja som sa nahnevala a skúšala som niečo pripraviť, čo konzistenčne nedržalo, takže som bežala do biopotravín, lebo som skúšala robiť perníky a skúšala som do toho pridať xantanovú gumu, ktorá v podstate hlavne pri tých bezlepkových pečivách dokáže vlastne to pečivo tak viacej ako držať pokope.
No a medovničky sa podarili, dokonca aj rodina to chválila a to boli také zlepované medovníky namačané v čokoláde s kokosovým, zostruhaným kokosom na vrchu. No a tento recept som si vlastne aj zapísala a mám taký e-book na mojej stránke, volá sa, že jedlo ako liek, 50 receptov pri potravinovej intolerancii, kde v podstate mám nie len teda ako bežné jedlá, ako obedy, raňajky, večere, alebo teda nie, že obedy, raňajky, večere, skôr by som tak povedala raňajky, obedy, polievky, ale mám tam aj recepty napríklad aj na tieto zlepované, bezlepkové perničky. Je tam recept aj na myslím si, že ďalšiu verziu bezlepkových medovníkov, nejaké vanilkové rošteky. Je tam veľmi veľa receptov a v podstate aj na bezlepkový kváskový chlebík. A taká vychytávka je že tam, že myslím, že som to nazvala majonézový šalát pre lenivcov, jedna verzia, a majonézový šalát pre poctivcov, to je druhá verzia. Takže ako to v podstate zvládnuť a ako som to teda ja riešila, keď som vlastne nemohla hrášok, lebo obyčajne ten hrášok ide vlastne do toho klasického zemiakového šalátu. A ja som si vytvorila teda takú svoju vlastnú verziu zemiakového šalátu, kedy som ten hrášok nahrádzala inou strukovinou a zvládali sme to. A teraz už ten hrášok krásne tolerujem. Čiže ako alternatívy určite sú. Ja by som teda tým klientom ešte teda poradila, aby sa nevzdávali, aby to naozaj nebrali nejako osobne, lebo ja som si všimla a všimla som si to sama aj na sebe, že častokrát pri takýchto drobnostiach, ako je pečenie, z nás vyliezajú také strachy, ako napríklad strach zo zlyhania, že keď teraz zlyham, že sa mi budú smiať, že ma proste nepríjmu, strach jednoducho z odmietnutia, že proste to, čo uvarím, že bude ako pre niekoho hnusné. A ja som si sama aj zažila také veci, že už som bola aj kritizovaná niektorými mojimi ex-priateľmi, ktorých už v podstate nemám ako v okruhu svojho života. A to nie preto, že by sa ma to nejako dotklo, len prirodzene, že každý si takéto svoje zranenie môže projektovať aj do jedla. A nezdá sa to tak, že ja si myslím osobne, že eliminačná dieta, ono je to jeden taký schodík a že to odkryje v človeku samozrejme aj možno, že aj také nejaké jeho rany, ktoré by potreboval si nejako preliečiť, prečistiť, takže hlavne sa z toho nezrútiť, hlavne to brať tak, že OK, teraz sa mi to nepodarilo, možno nemám svoj deň, možno, že proste som v zlej fáze cyklu, pokiaľ je to žena. Proste jednoducho brať to tak, že všetko sa deje z nejakého dôvodu, naučiť sa tej trpezlivosti, súcitu voči sebe, takže brať to tak, že OK, teraz to nevyšlo, príde to na budúce, budem trénovať a hotovo. Cvík robí majstra. Jednoznačně. Přesně tak. Děkuji ti za to. Ono samozřejmě, když se bavíme o zdraví, tak to nikdy není jenom o té stravě, ale jak správně říkáš, vždycky tam vylezají i některé naše stará traumata, naše staré bolístky a spousta věcí vlastně je zakotvená v tom našem dětství a neseme si je do dospělosti a potom se divíme, proč některé věci nás trápí, proč nás někde něco bolí. A je potřeba tyhle věci vlastně odkrývat, pracovat na nich. A je to stejně, bych řekla, důležité jako ta strava. Presne Takže tak. nedá se o to zdraví pečovat jenom jedním směrem. Vždycky je potřeba to spojit ve více směrech najednou. Presne tak, ako ty hovoríš, že jedna vec je tá strava, lenže druhá vec je, že keď si človek bude síce kupovať biopotraviny a bude mať veľmi akože zdravé jedlo, ale bude mať toxické myšlienky, bude udržiavať toxické vzťahy, bude sa cykliť v tom, že obviňuje toho človeka, tamtú vládu, všetkých ostatných z toho svojho neúspechu, tak svojím spôsobom ako je to také kontraproduktívne, pretože ja to tak hovorím, že to je ako šoferovať so zatiahnutou ručnou brzdou, takže určite sa nebrániť tej zmene, pretože zmena je non-stop život a myslím si, že aj v prírode nám to krásne ukazuje, že aj strom, čo v podstate nerastie a nevyvíja sa, tak jednoducho umiera. A my potrebujeme proste prijať to, že zmena je život a aj zmena stravovania, hoď býva to náročné. Ale velmi často nás to vede k něčemu novému, někdy lepšímu a nutí nás to zase růst. A ty vlastně i na tvých stránkách, to je i v tvé knize,
se mi moc líbí ta výzva, a já to tak vnímám taky, že pokud máme nějakou intoleranci a musíme změnit stravu, tak to není o tom, že o něco přicházíme, ale naopak, že můžeme najít spoustu nového, protože většina stravy je zaměřená na pšenici, mléko a řekněme ty vajíčka, ale ve chvíli, kdy potřebuješ tu stravu změnit, tak najednou zjistíš, že těch variant a těch možností je spousta dalších. Takže já bych chtěla popřát klientům, nebo všem posluchačům, aby hledali to nové, aby nacházeli spoustu nových a nových příležitostí a spoustu nových chutí a aby pro ně vlastně ty Vánoce a ten advent a všechny tyhle ty přípravy nebyly stresující, ale naopak, aby pro ně byly radostné, aby je brali s lehkostí. Tobě bych chtěla moc poděkovat za rozhovor. Ještě se zeptám, jestli někdo ze sledujících by neměl nějaký dotaz, jestli třeba se chcete ještě na něco zeptat, klidně pošlete do komentáře. A tady vidíte teď odkaz vlastně na e-booky Dagmar Čanigonové, které můžete najít u ní na stránce. Má tam některé zdarma, některé placené. Věřím, že tam najdete spoustu informací. Já vám ten odkaz potom přidám ještě i pod video, abyste si ho snadněji našli. A kdo třeba nestihl to video celé, tak bude potom uložené na mém YouTube kanále, takže klidně si ho můžete kdykoliv pustit, buď tady z facebookové stránky, anebo z toho YouTube kanálu. Takže Dagmar, já ti moc děkuju. Myslím, že ten rozhovor byl velmi zajímavý. Ja ďakujem, Ľudská, aj tebe a ja iba tak, ak môžem teda prezradiť, my sme sa tak v zákulisí s Ľudskou dohodli, že budeme pokračovať v tejto našej sérii videí a ďalšíkrát budeme vysielať na mojom profile Láskavá výživa pri potravinovej intolerancii, kde sa budeme s Ľudskou baviť na rôzne témy ohľadne tradičnej čínskej medicíny, ohľadne alternatívnej medicíny a zároveň aj o orgánových hodinách nášho tela. Určitě. Takže se na vás budeme těšit v lednu, kdy se budeme pomalu připravovat na jaro, budeme se bavit nejen o intolerancích, ale i o detoxikaci, kterou jsme dneska vůbec nezmínili. Takže se přijďte podívat v lednu, termín vám ještě stanovíme. Presne tak. Ďakujem teda veľmi krásne aj divákom za pozornosť a aj za zapozvanie do tohto rozhovoru. Já děkuji za tvé povídání a přeji všem krásné svátky. Krásné Vianoce a príjemné sviatky. Majte sa. Mějte se hezky. Naschle. Mm-hmm.